Súbor ešte krátko v pravidlách, ak by sa stalo nejaké poškodenie výstroja, spadnutie helmy alebo podobne, zápas zastavujeme samozrejme. Dobre, čiže páni pripravení, rozhodcovia pripravení. Boj! Stop! Zaviaž si to prosím ťa, alebo si to daj preč. No napriek tomu, že to tak nevyzerá, bezpečnosť bojovníkov je pre nás na prvom mieste. Takže pripravení, boj!